kadeti, ktorí cestujú na svoj zápas do Banskej Bystrice. Kocka, približ nám posledný domáci zápas so Svitom. No, zápas prvý polčas bol taký slabší, ale v druhom polčase sme začali viac brániť a aj sme dávali viac košov, ale na konci sme prehrali o jeden bod. Rovne v sobotu vy cestujete pod Urpín do Bystrice, supera, ktorého poznáte, tri odohráte zápasy, z toho posledné dva víťazné. Ako ste sa pripravovali na zápas, ako si spomínaš na zápasy, ktoré ste odohrali proti tomuto superovi? Tak vlastne posledný zápas s Banskou Bystricou nám dopadli veľmi dobre. Vyhrali sme všetky tieto naše posledné zápasy s Bystricou, či už vonku aj doma. A vlastne Bystricu už úplne skoro poznáme, majú výškovú prevahu, ktorá im teraz tieto posledné zápasy nepomáhala, lebo sme dobre odstavovali, v útoku sa nám darilo a v obrane sme začali aj braniť a hádam to tak udržíme aj tento posledný zápas. Pán tréner, posledné 3-4 zápasy váš tým odohral kvalitné zápasy proti kvalitným superom. Ako si spomínaš na zápasy s Bystricou a so Svitom, ktoré ste odohrali v domácom prostredí? A ako sa pripravujete na supera, za ktorými cestujete? Tak je dôležité spomenúť, že aj v tom poslednom zápase sme už boli konečne kompletní, bez chorôb a zranení. Aj to zohralo veľkú úlohu. Zápas so Svitom bol veľmi dobrý a aj sa teším, že tá koncovka bola taká vyrovnaná, ako bola. Aj to nám dáva nové skúsenosti. Už, že sme prehrali o ten jeden bodík, bol trošku viac o náhode, o šťastí. Teraz nám to nebolo súdené, ale nič, ideme ďalej. Budeme chcieť teraz vyhrať zase v Bystrici. Bystrica ako tým nám celkom sedí, aj keď majú výškovú prevahu, ale vieme ich našou agresivitou a nejakou zmenou obrán po celom ihrisku vnútiť im takú tú našu hru, čo chceme hrať, a verím, že donesieme víťazstvo. Páni, ďakujem vám za váš čas a prajem vám príjemný zápas. Ďakujem.